Na vstupnej obrazovke si vyberieme firmu, v ktorej chceme pracovať, akých máme viac, modul, vieme prepnúť účtovný rok, v ikonke ozubené koleso robíme nastavenie celého modulu, ikonka pre inštruktážne video, ktoré teraz pozeráte, a ikonka pre odhlásenie z programu. V ponuke menu máme vo vstupoch vstupný formulár pre zadávanie blokov, vo výstupoch sú rôzne výstupné zostavy vhodné pre tlač, vo výkonaj je denná uzavierka a v číselníkoch sú formuláre pre zadanie číselníkov v module pokladnica.